Dôvodom, prečo nedokončujete prácu, nie je lenivosť. Je to zmätok. Tu je tajomstvo najúspešnejších 3%. Ahojte priatelia. Skôr než sa naučíme riadiť svoj čas, musíme prijať jednu tvrdú pravdu. Máte kopu kníh, ktoré si plánujete prečítať? Zoznam projektov, s ktorými chcete začať, niekedy inokedy? Často si hovoríme, len sa potrebujeme lepšie zorganizovať a potom budeme mať všetko pod kontrolou. Realita je taká, že sa topíte v povinnostiach. Úlohy prichádzajú ako vlny v oceáne. Vy nemôžete urobiť všetko. Jediný spôsob, ako získať kontrolu, je prestať sa snažiť robiť všetko a začať robiť tú jednu vec, na ktorej skutočne záleží. Túto úlohu nazývame žaba. A ak musíte zjesť živú žabu, neoplatí sa sedieť a príliš dlho sa na ňu pozerať. Ako teda nájdete svoju žabu? Stratégia číslo 1. Rozprestrite si stôl. Hlavným dôvodom, prečo prokrastinujeme, nie je to, že sme leniví. Je to preto, že máme zmätok v tom, čo robiť ďalej. Psychologicky je váš mozog ako riadená strela. Potrebuje konkrétny cieľ. Ak mu ho nedáte, bude sa len točiť v kruhoch. Presne preto Tracy hovorí: myslíte na papieri. Iba približne 3% dospelých majú jasné napísané ciele. Títo ľudia dosahujú 5 až 10 krát viac než tí, ktorí nosia svoje ciele len v hlave. Keď si cieľ zapíšete, presuniete ho z neviditeľného sveta vašej predstavivosti do fyzického sveta. Nenapísaný cieľ je len prianím bez energie. Aby sa to stalo zvykom, tu je 7-krokový vzorec. Rozhodnite sa presne, čo chcete, zapíšte si to, stanovte si termín, urobte si zoznam každého kroku, zorganizujte zoznam do plánu, okamžite začnite konať a nakoniec urobte niečo každý jeden deň. Tu je vaša výzva na dnes. Vezmite si čistý papier. Zapíšte si jeden hlavný cieľ, ktorý chcete dosiahnuť v nasledujúcom roku. Napíšte ho v prítomnom čase. Napríklad, zarábam túto sumu, alebo každé ráno cvičím. Takto si rozprestriete stôl. Vezmite pero, rozhodnite sa, čo chcete a zapíšte si to. V ďalšom videu sa pozrieme na to, ako si naplánovať deň, aby ste sa už nikdy necítili stratení. Uvidíme sa tam.